Takže čaute ľudia, dneska sme tu pri novom videu, teraz z Minecraftu. Som tu s Peťom, ktorý má aj kameru, takže vidíte moju postavičku, jeho nie. Vieme. Tak ja by som to zober vlnu. Pozeraj, čerstvá vlna, červenú dáme. Červenú aj modrú. Červenú, bielu a modrú. Dobre. Áno, ľudia, presne. Robíme taký ring. Ktorú modrú? Tu. Túto tretiu? Áno. Tu si. Dobre, poď sem dole. Kde? Tu. Ja si zoberiem tie bloky tiež. Tu už ty môžeš postavať zatiaľ ten základ. Odkiaľ to chceš? Neviem, urob tu také akože tak stredne veľké. 6x6? Neviem, to je jedno. Tak začneme asi odtiaľ. Akože väčšie to urob ako 6 krát. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja som myslel, že modrú dáme teraz takto sem. Nie, však tam tých rohoch býva modrá. To fakt? No, a v strede je vždycky biela. Takto. Jaj. Ale ja viem, ako urobíme okraj. Také reťaze viem. Áno. Ja viem také reťaze. Ale nie reťaze, dá sa aj také iné. Ja ti ukážem. Ale počkaj, chcem ti to ukázať. To už strhneme to pasáž. Chcem ti to len ukázať, ale neviem, kde to je a presne dobre toto. Presne toto. Budeme musieť robiť. Keby som dal ešte takto sem. Ale vždycky hento, tie tyčky, čo bývajú na krajoch, tak oni sú vždycky akože také čierne. Pozeraj. Jaj, tieto. Tak počkaj, tak sa ozví ľuďom. No tak toto, Marek asi chcel tiež toto nie? Toto si myslel? Ja som myslel, že také iné sa dá. Na čo tam dávaš čiernu? Však lebo to sa dáva do krajov. Jaj. Prečo si jaj? A to by som urobil akože, dal by som si dvere nejaké, ale neviem ako. Dvery? No však dvere ako sa tam bude vstupovať. Že to normálne poletíme, ne? Nie, to bude na survival tak chodiť. Jaj. Som myslel ešte takéto. Jaj. A to nemyslím. No prvú časť mám hotové bojovať. Ak nenapíšete, no tak nejako to vymyslíme. Počkaj, čo? Tam je to dávaj? Toto, aby si videl. Toto vodu. A tam mám to isté. Prečo mi taký tmavý mobil? On mi úplne roztmával mobil. Dobre, tak asi arénu máme hotovú, nie? Tlačítko. To. Tak. Ľudia, toto je naša aréna. Dobre. Je tu. Takže ľudia, v ďalšom videu tu budeme bojovať. Dúfam, že sa to ďalšie video bude vám páčiť a dúfam, že sa vám páči toto video. Tu máme jeden roh, tam je druhý roh. Takže budeme proti sebe bojovať v ďalšom dieli. To môže byť za týždeň a čaute. Čau.